Tak čaute všetci, my sme rodina Podoláková, ja som Kristína, to je môj manžel Ondrej, najstarší syn Michal, potom Ondrik a Majka. Sme šťastná rodina, lebo máme Ježiša Krista. Takže členovia Koinonie Jan Krstiteľ sme od 97. roku a po roku sme si otvorili dom modlitby. Niekoľko večerov sme sa modlili sami, nikto k nám neprichádzal. A tak jeden večer otvorili dvere do našej izby naše 3 malé deti a opýtali sa nás, či sa môžu s nami modliť. A tak to začalo. Začali sme sa stretávať ako rodiny, nielen naša, ale aj rodiny mojich sestier, ktoré tiež mali malé deti a vytvárali sme detský dom modlitby. Tam sa deti učili modliť so Svätým písmom, tam sme spoločne oslavovali narodeniny, meniny, robili sme hry a vlastne tak sme sa stretávali nielen kvôli deťom, ale nakoniec aj kvôli sebe. Tvorili sme pekné vzťahy, ktoré trvajú dodnes a ďalší naši známi sú takisto členovia Koinonie Jan Krstiteľ. Našich malých detí vyrástli už dospelí ľudia a sú to úžasní mladí ľudia, ktorí slúžia v Koinonii a veľmi ich máme rádi. Nemocko? Áno. A sme na ne hrdí. Michal, povedz niečo. No tak, ja si tieto veci pamätám, pretože som najstarší a boli to naozaj časy pre mňa také obohacujúce. Asi to až teraz uvedomujem, keď mám ja stredka mladých. Som koordinátor mladých v Kračunovciach a tie časy, keď som bol ešte ako dieťa v spoločenstvách, sme sa učili týmto všetkým veciam a modliť sa s Bibliou. Fakt mi to veľa dalo a teraz cítim, že už vtedy som dostal to do srdca a môžem to dať ďalej. Takže to je požehnanie už vtedy, že to takto bolo. A tiež to, že moji rodičia vlastne aj vstúpili do komunity a ja som minulý rok tiež som sa stal členom komunity Jan Krstiteľ a vlastne ten život aj v komunite, aj s Bohom vlastne mi dáva veľa, dal mi priateľov, dal mi vlastne úžasnú rodinu a som šťastný, že vlastne môžem žiť s Bohom a že Boh je môjim pánom a že vlastne nežijem život, ktorý by bol prázdny, ale že je plný nových vecí. Amen. Amen. Naša najmladšia, idem na blízka Majka. Ja neviem, keď som bola malá, keď sme sa stretávali, tak vtedy som možno až to nechápala, o čom to bolo. Ale dnes svojim rodičom naozaj ďakujem, lebo môj život je teraz naozaj o radosti, o priateľstve a modlitba je pre mňa samozrejmosť. Takže im ďakujem. Amen. A my vás povzbudzujeme, aby ste boli spolu, aby ste mali naozaj pekné vzťahy a nezabudali na deti, že možno si myslíte, že sú už veľké a že nepotrebujú to, alebo že sú ešte malé a to nepotrebujú. Naozaj buďte spolu ako rodina a Ježiš sa oslávi, tak ako v našej rodine. Amen. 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 Čaute. Ahoj. Čau.